Zuzi. Pán profesor, můžete na chvíli? Mám pro vás úlohu. Až po operaci. Veď právě, že tato úloha se týká této konkrétné operace. Co chcete? Víte, jako se hovorí, lepší vrabec vrsti jako holub na streche. A já teraz chcem, abyste mi toho vrabca, přesněji povedané, doktora vrabca přinesli vrsti. To znamená čo? No pozrite se na ně. Je totálně nemožný. Vraj se bojí vlastného tieňa. Míňa výplatu na komiksy a počítačové hry. A čo je na tom zlé? Čo vy tu počúvate? Robte si svoje, ano? Pardon. Tak čo máme robiť? Vystresujete ho. Dostanete ho pod tlak do maxima. Chcem vedieť, ako reaguje v kritických situáciách. Vraj sa nikdy nevie pre nič rozhodnúť. No konečne nejaká dobrá úloha. Chcem si ho vyskúšať, či stojí za to, aby sme si ho tu nechali. Dohodnuté? Hurá! Nemusíte sa báť. Kopa ľudí žije iba s jednou obličkou. Ďakujem, pán doktor. Viete, ja som vždy chcela mať takého syna, ako ste vy. Uvidíte. Mne zas pripomínate moju mamičku. Nebojte sa. Urobím všetko, čo je v mojich silách. Ďakujem. Než začneme, chcel by som upozorniť mne prideleného medika na chyby, ktorých sa doktor Vrabec dopustil. Krištof, lekár sa nikdy nesmie emočne vciťovať do prípadu pacienta. Lepší je absolútny odstup. Sandra, vy si to tiež zapamätajte. Jasne. Dobre, tak... Nič? Na čo čakáme? Preboha, chlape, čakáme, kým šéf operácie nezavelí štart. Aha, samozrejme. Tak, dobre, tak asi teda štart. Asi? To ju mám uspať akože? Pravdepodobne, približne, hypoteticky, námatkovo? Nie, samozrejme, že nie. Tak teda poriadne začneme. Môžeme. No čiže anestéza, môžem? Áno. No. A ako teda začneme? No, ja som myslel, že to ešte predebatujeme. Tak existujú rôzne možnosti, ako sa dostať k zlomenému stavcu. Nie som si istý, či by sme radšej nemali začať obličkou. Ale to je ešte na diskusiu, tak s vami. Ale my nechceme diskutovať. Chceme vedieť presný postup. Jednu a najsprávnejšiu voľbu ste šéf, tak nám rozkážte. Mhm. Ako začneme, Krištof? Začneme stavcom, aby nedošlo k opuchu miechy a trvalému poškodeniu. Skvelé, aspoň niekto je tu súci byť lekárom. A na čo nesmieme zabudnúť, Sandra? Nesmieme zabudnúť, že pacientke zlyhavá oblička. Budeme sledovať všetky vitálne funkcie a budeme pripravení začať s nefrektómiou. Vynikajúco. Zdá sa, doktor Vrabec, že medici sú schopnejší ako vy. Tak ako začneme? Tak začneme. Johnny, môžeme? Môžeme.